Tak ja už mám tu tričko, vyzerám troška, ale... Zapnite sa. Hej, to nebude vidno. Dobre, že dám na vás pozor, aby... Chcel by som privítať v meste Poprad ako organizátor P15 našich otcov biskupov, ktorí prichádzajú na úvodný ceremoniál a skoro všetci zostávajú aj na celý program P15 a taktiež chcem medzi nami privítať pána primátora Popradu, Jozefa Švagierka a rozdávam slovo Michalovi. Ďakujem pekne. V duchu Svetových dní mládeže organizujeme toto podujatie a preto každé toto podujatie začína tým, že je takou tradíciou, nejakou formou odovzdať symbolický kľúč od mesta. Tento symbolický kľúč od mesta poprosím odovzdať pána primátora, predsedovi biskupskej konferencie a otcovi arcibiskupovi. Nech sa páči. Ďakujem. Takže takto symbolické by ste videli. Arcibiskup, tak v mene Popradu som veľmi rád, že Poprad je súčasťou také veľké ukazosti, ako je P15, príprava na duchovné stretnutie mládeže v Krakove a som veľmi rád, že ste prišli do našho mesta a takto symbolicky vám budú tam doporučiť. Ďakujem, pán primátor. A ja tento kľúč prijímam ako symbol pohostinnosti a otvorenosti mesta Poprad, vás osobne, aj všetkých predstaviteľov a inštitúcií v tomto meste, že otvorilo toto mesto svoju náruč pre mladých zo Slovenska.